Ja som z dediny a na dedine sa hovorí tak, že chlap, ktorý nie je hasič, nie je chlap. Na záchod ideme, tak nemám strach. Teraz sme mali, keď sme teraz boli tohto roku, na Krismasku žľavok, keď hovorilo, tam bol taký neprístupný terén, že niektorých šoférov s tými autami aj poslali domov, povedali jednoducho, my tam nejdeme, my sa bojíme. Tam sa vlastne prejaví človek, čo v ňom je. Chlapci, ktorých sme cvičili, takí mladí, ktorí sme cvičili, že ide sa na zasah, tak samozrejme oni si zobrali športové prudnice, športové hadice, hovorím, ale my nejdeme súťažiť. V tom je tá hasičina. Také spomienky, čo mám na zásah, tak to je vlastne ten veľký požiar, ktorý bol v oblasti medzi Tatranskou Poliankou a starým Smokovcom, respektíve novým Smokovcom. Ja som vtedy išiel z Popradu a vlastne som videl, že nejaký veľký dým je v Tatrách. Hej, niečo sa deje. Chlapi sa dali dohromady, prišli sme do Smokovca a profesionálni hasiči povedali, že netreba. Tak potom pán primátor rozhodol, že sa rozmiestnime na líniu a chránime si osadu. Mladých ľudí nájsť pre túto činnosť je veľmi ťažké. Momentálne máme v Tatranskej kotline 39 aktívnych dobrovoľných hasičov a snažíme sa samozrejme prilákať aj mladšiu krv.